Predstav si deň, keď bude odhalené všetko, čo si kedy urobil. Deň, keď každý človek na tejto zemi bude stáť pred Bohom. Budeš pripravený? Alebo budeš prekvapený tým, čo sa dozvieš? Biblia nám hovorí o dvoch veľkých súdoch. O súdnej stolici Kristovej a o poslednom súde. Ale v čom sa líšia? A čo to znamená pre teba? Súdna stolica Kristova je miesto, kde stoja všetci, ktorí verili v Ježiša Krista. Ak si kresťan, tento súd sa týka teba. Ale neboj sa, nejde o súd, kde sa rozhoduje, či pôjdeš do neba alebo nie. Tento súd je o odmenách. Biblia nám hovorí, nie je to už teraz odsúdenia tým, ktorí sú v Kristovi Ježišovi. Rímskym 8.1. Ak si prijal Krista, tvoja spása je zabezpečená. Tento súd skúma, ako si žil svoj život ako veriaci. Každý skutok, ktorý si urobil pre Boha, má večnú hodnotu. Dobré skutky budú ako zlato, striebro a drahokamy, vydržia oheň. Ale skutky, ktoré nemali večnú hodnotu, budú ako seno a slama, zhorí ich Boží oheň. Biblia hovorí, každý z nás sa bude zodpovedať Bohu za seba. Rímskym 14.12. Tento súd nie je o strachu, ale o nádeji. Je to čas, keď Boh odmení tvoju vernosť. Ak si žil svoj život s cieľom oslavovať Boha, tieto skutky nezmiznú. Ale ak si žil iba pre seba, tie skutky stratia hodnotu. A potom je tu posledný súd. Tento súd je úplne iný. Je to miesto, kde stoja všetci, ktorí odmietli Božiu milosť. Biblia hovorí, a videl som veľký biely trón a toho, ktorý na ňom sedel. A mŕtvi boli súdení podľa svojich skutkov zapísaných v knihách. Zjavenie 20.11 až 12. Tento súd sa týka skutkov. Boh odhalí každý jeden skutok, dobrý či zlý. Ale Biblia jasne hovorí, že skutky nestačia na spasenie. Ak tvoje meno nie je zapísané v knihe života, tvoj osud je večné oddelenie od Boha. Biblia hovorí, ak nebolo niekoho meno nájdené zapísané v knihe života, bol uvrhnutý do ohnivého jazera. Zjavenie 20.15. Tento súd je o spravodlivosti. Boh ponúkol spásu každému, ale tí, ktorí ju odmietli, ponesú následky. Aký je teda rozdiel medzi týmito dvoma súdmi? Súdna stolica Kristova je pre veriacich. Tu sa nehodnotí, či si spasený, ale ako si žil svoj život ako kresťan. Je to o odmenách. Posledný súd je pre neveriacich. Tu sa rozhoduje o ich večnom oddelení od Boha. Tieto dva súdy ukazujú večnú pravdu, že tvoj osud závisí od toho, čo si urobil s Ježišom Kristom. Dnes si môžeš byť istý. Máš možnosť rozhodnúť sa, kde budeš stáť. Ak už veríš v Ježiša Krista, neboj sa súdnej stolice. Buď verný, žij pre Boha a teš sa na deň, keď ťa odmení za tvoju vernosť. Ale ak Krista nepoznáš, dnes je čas na rozhodnutie. Boh ti ponúka milosť. Nečakaj na posledný deň, keď už nebude druhá šanca. Biblia hovorí, lebo Boh tak miloval svet, že dal svojho jednorodeného syna, aby nikto, kto v neho verí, nezahynul, ale mal večný život. Ján 3.16. Otvor svoje srdce Bohu ešte dnes. On ťa čaká s otvorenou náručou. Ak máš otázky alebo chceš viac vedieť, napíš nám do komentárov. Zdieľaj toto posolstvo, aby aj iní mohli spoznať nádej.